Dobre, mala si niekedy nejaký taký problém, taký že vážnejší problém, ktorý si musela prekonať? Podnikanie, myslíš? Osobne. Čiže všetko išlo tak, dobre. A tak akože samozrejme dám návrh na spoluprácu niekomu a piati napíšu, že v žiadnom prípade a oni majú svoje a neviem čo, ale nezamýšľam sa, ich problém. Piati povedia nie, šiesti áno. A ako by si dala radu takým mladým začínajúcim podnikateľom, čo by chceli začať? No hlavne si musia overiť, či do čoho idú má zmysel, čo sa nedá vždy určiť, takže niekedy to treba jednoducho skúsiť, nebáť sa, neotáľať, pretože prídu ďalší traja, ktorí ich môžu obehnúť a ďalej to posúvať. Pracovať na sebe a posúvať.